Jozef Vernárec. Skúsený hráč a osobnosť TJ Partizán Vernár sa narodil 19.6.85 v Poprade. Má ukončené vysokoškolské vzdelanie a povolaním je učiteľ. V mládežníckych kategóriách pôsobil vo Vernári, Svite, Banskej Bystrici, Dubovej a v Kremničke. V kategórii dospelých hral za Svätý Jur, Ružinov Bratislava, Malinovo, Hranovnica a Spišské Bystré. Medzi jeho najväčší úspech patrí pôsobenie v prvej a druhej dorasteneckej lige, pôsobenie v tretej lige Stredoslovenského a Bratislavského kraja a za svoj úspech považuje aj to, že sa stal dvakrát najlepším hráčom halového turnaja a pohár predsedu PFZ i to, že bol v 11. roka 2012. Za svoj vzor považuje hráča Lionela Messiho. Počet získaných hlasov 13.